Tak samozrejme, každý vždy je na zlepšenie a jak môj spoluhráč z Anaheimu ten musel len, že poďme trénovať, aby sme boli lepší, no, tak štvrtok máme tréning a ideme sa ďalej zlepšovať. Ale tu je veľký potenciál a to chalani sú to mladí prvý rok v takejto ťažkej líge, dá sa povedať. A sa len učíme a zbierame tie skúsenosti. A samozrejme hráči, ak je Miroša tam a Andrej Sekera sú skúsení hráči, tak im pomáhajú dopredu. A zatiaľ si myslím, že to je veľmi dobrý kolektív. No, dúfam, že nám to vydrží a budeme naďalej zaplňať štadióny.